obci Považany sme navštívili pohrebnú službu, ktorá sa stará hlavne o spádovú oblasť Nového Mesta nad Váhom. Zaujímali nás hlavne covidové prípady. Keď zomrel niekto na covid, tak naša pohrebná služba sa rozhodla, že ich bude obliekať tých covidových, lebo na začiatku malo byť, že majú ísť do dvoch patologických vakov a do konečnej rakvy, len my sme s tým neboli stotožnení, tak sme ich začali obliekať. Všimli sme si, že po dedinách sú ľudia náročnejší než z Nového Mesta, z miest. Na dedinách sú trošku iná zvyknutí na tie štandardy. Zaujímali nás taktiež štatistiky úmrtí. Za roky 2019, kedy na Slovensku COVID ešte nebol, 2020, kedy sme zažívali najväčšie lockdowny a 2021, kedy sa začalo očkovať. Tak v roku 2019 bolo úmrtí viac než v roku 2020. Najviac sa to ukázalo v roku 2021, a tedy bola najväčšia úmrtnosť. Január, február, marec, apríl. Tak v roku 2019 v januári zomrelo 6 ľudí bez covidu, lebo vtedy ešte na Slovensku covid nebol. V roku február 10 ľudí, v roku 2020 január 2 ľudia, február 8 ľudia. Najviac sa to ukázalo tento rok, ktorý v januári zomreli 19 ľudia a ve februári 22. V januári zomrelo 7 ľudí na COVID a ve februári 16 ľudí na COVID. Niektoré pohreby sa oddialovali. Hlavne ak mali manželia COVID, jeden skonal a druhý z páru bol ešte v nemocnici. Celkovo pohreby po COVID-e boli. To určite viac spoplatnené než štandardné obliekanie, len z toho dôvodu, že tie hygienické pomocky išli do astronomických výšin, tak sme to museli tú cenu aj tak skonsolidovať. Ceny sa určite zmenili len z toho dôvodu, že rakvy už tento rok stúpli o 3 rázy, lebo je nedostatok dreva na Slovensku, bukas dokonca už je drahší než drevo. Tieto ceny sa budú pomaly rapudne zvyšovať skrz toho, že január je ďalšie zdražovanie. Kam až sa ceny vyšplhajú, dnes nevie povedať ani sám minister financí. Rozhodne jasné, že priemerný pohreb nás dokáže výjsť až 1500 eur. Radovan Masár, Televízia Pohoda.